vás na druhom ročníku konferencie Slovakia and Balkans. Moje meno je Alexandra Striešková a budem vás dnešným dňom sprevádzať. Čakajú nás 3 panelové diskusie, každá bude mať približne hodinku a na konci by mal byť priestor na divácké otázky, tak si môžete postupne pripravovať a potom deň ukončíme cestovateľskou prednáškou. Na úvod by som rada privítala vedúceho kancelárie Európskeho parlamentu, pána Serméka s krátkym príhovorom. Dobrý deň, vážený pán poslanec, vážený pán bývalý europoslanec, vážené dámy, vážení páni, milí kolegovia, priatelia, vítajte v Dome Európskej únie. Som rád, že kancelária Európskeho parlamentu môže už druhýkrát hostiť takúto konferenciu, ktorú organizujú naši mladí kolegovia zo združenia Slovakia and Balkans. Táto téma je veľmi dôležitá pre Slovensko, budeme to určite počuť aj od našich panelistov. Pre Slovensko je v životnom záujme, aby na Balkáne boli slobodné, demokratické krajiny, ideálne, aby boli členmi Európskej únie, ponúkne nám to množstvo príležitostí. Takže uvidíme, čo sa dozvieme v dnešných paneloch. Ja keď som si pozeral tú zostavu, tak musím naozaj dať palec hore pre organizátorov, pretože za takéto zloženie panelov by sa nemusel hanbiť ani Globsec alebo nejaká veľká konferencia Národnej rady alebo Ministerstva zahraničných vecí. Takže skvelá práca pri organizácii. Verím, že aj tie výstupy budú rovnako zaujímavé, ako vyzerá to zloženie. Budete sa venovať politike Európskej únie, politike Spojených štátov voči Balkánu. Budete diskutovať o ekonomickom význame Balkánu pre Slovensko. Budete sa tiež zaoberať tou zložitou situáciou v Srbsku, ktorá tam momentálne je v súvislosti so študentskými protestami. Takže sami zaujímavé témy a na záver myslím, že tam bude aj nejaká cestovateľská prednáška, takže aj také trošku odľahčenie. Takže skvelý program, celý deň, verím, že že sa dozviete veľa zaujímavých vecí, že prežijete príjemný deň v Dome Európskej únie a teda odovzdávam slovo kolegom Jurajovi Igorovi. Prajem ešte raz príjemný deň a ďakujem, že ste prišli. Ďakujeme veľmi pekne. Dovolte nám, ctené hostky a hostia, vážené dámy, vážení páni, dovolte nám, aby sme vás všetkých srdečne privítali na druhom ročníku konferencie Slovensko a Balkán, ktorý sa môže konať aj vďaka podpore kancelárie Európskeho parlamentu, za čo veľmi pekne ďakujeme. Sme veľmi radi, že si toľkí z vás našli čas a prišli, či už ako hostia alebo účastníci, ktorí chcú lepšie porozumieť vzťahom Slovenska a Európskej únie s Balkánom, ktorý je pre našu budúcnosť mimoriadne dôležitý. Pri pohľade takto o rok a pol späť vidíme, že sa nám spoločne podarilo urobiť veľký posun. Projekt, ktorý v zime 2023 vznikal možno len ako odvážna myšlienka pár študentov, dnes pred vami stojí po druhýkrát ako podujatie, ktoré spája ľudí z rôznych prostredí, akademického, politického, diplomatického či občianskeho, ktoré dokáže prilákať desiatky aktívnych občanov a občianky. A to je podľa nás najlepším dôkazom toho, že naša vízia a téma Balkánu je aktuálna a má potenciál k ďalšiemu rozvoju. Ďakujem za slovo. Tento ročník konferencie sa zameriava na slovenský a medzinárodný pohľad na Balkán. Chceme reflektovať nielen aktuálne dianie v regióne, ale aj procesy, ktoré ho v posledných rokoch formovali. Našou snahou je vám dnes priniesť odborné diskusie, ktoré majú nielen analytickú hodnotu, ale aj spoločenský význam. A to všetko predať predovšetkým pre mladú generáciu. Mladú generáciu, ktorá je nielen budúcnosťou, ale aj súčasnosťou Slovenska a Európskej únie. S veľkou radosťou a pokorou môžeme povedať, že naše pozvanie tento rok prijali viaceré významné osobnosti, či už z oblasti politiky, diplomacie, akademickej sféry alebo aj občianskeho sektora, ktorých tu už aj týmto srdečne vítame. Verím, že ich pohľady, skúsenosti a diskusie, ktoré tu spolu otvoríme, prinesú nové podnety, kritické otázky a možno aj inšpirácie, ktoré nás posunú ďalej. Slovensko a Balkán máme celkom odvážnu víziu. Každým ročníkom chceme konferenciu a aktivity nášho občianskeho združenia posúvať krok po kroku ďalej a ďalej. Otvárať nové témy, privádzať nových ľudí, rozšíriť formát konferencie minimálne na 2 dní a s väčšou kapacitou, ako sme zistili tento ročník. A tým pádom aj rozširovať a prehlbovať prepojenie medzi Slovenskom a Balkánom.
Slovensko, Európska únia a Balkán stoja spoločne pred veľkými globálnymi hrozbami, ktoré sú však do veľkej miery aj výzvou na ďalšie prehlbovanie spolupráce v politickej, bezpečnostnej, energetickej či kultúrnej oblasti. Balkán je pre Slovensko a Európsku úniu regiónom s obrovským potenciálom pre vzájomnú podporu a rozvoj. My sa budeme snažiť tomuto potenciálu napomáhať. Na záver prajme vám všetkým, aby bol tento deň naplnený nielen odbornými poznatkami, ale aj neformálnymi stretnutiami, ktoré sú veľmi dôležité a ktoré nás, verím, všetkých obohatia. Ďakujem za pozornosť a želám vám úspešný a príjemný priebeh konferencie. A teraz sme prestúpili možno, že už k prvému panelu. Ďakujem za úvodné príhovory pánovi Sermekovi, ako i spoluzakladateľom konferencie Slovakia and Balkans. A teraz už prestúpime, ako Igor povedal, na prvý panel. Témou bude aktuálna politika Európskej únie a USA voči Balkánu. A predstaví sa vám pán Kerry a pán Bilčík s moderátorom Jurajom Foltínom. Jeden mikrofón. Ešte jeden. Ešte raz, dobré ráno vám prajem. Začíname hneď takto zostra. Skúsim ale ešte predtým, ako sa vrhneme na túto veľmi zaujímavú a aktuálnu tému, prejsť k predstaveniu našich hostí. Podľa mňa obidvoch, viacerí z vás, ak nie všetci, veľmi dobre poznajú. Po mojej lavici sedí pán poslanec a predseda zahraničného výboru Národnej rady Slovenskej republiky, pán Marian Kerry. Dobrý deň. Dobrý deň. Trošku ďalej odo mňa, ale taktiež po mojej lavici sedí Vladimír Bilčík, dnes už odborník, to môžem nazvať expert v Globseku pre rozširovanie Európskej únie a bývalý spravodajca Európskeho parlamentu pre Srbsko, taktiež bývalý europoslanec. Dobrý deň. Páni, na úvod ešte musím povedať, že chceli sme do tejto celej konferencie zahrnúť viac žien, že sme si naozaj na to dávali pozor, ale stala sa nám taká nezvyčajná vec, že 7 pozvánok pre ženy z rôznych dôvodov bolo odmietnutých, hlavne teda pracovné, ale sľubujeme, že do ďalších rokov sa to budeme snažiť ešte zlepšovať, aby ste si nemysleli, že to robíme na schvál takto. Čo sa týka okruhov, ktoré chceme dnes prebrať, prvým má byť postavenie a význam Balkánu v zahraničnej politike USA a Európskej únie. A chceme sa na to pozrieť v podstate, že ako sa títo dvaja aktéri pozerajú na tento región a potom sa budeme pýtať na to, čo konkrétne robia, aby toto naplnili a či sa im to vlastne darí, aké sú tam úspechy a neúspechy. Tak začnem vami, pán Kerry. Ako by ste zhodnotili aktivity doterajšie Európskej únie za posledné roky? Čo sa týka rozširovania napríklad, politiky rozširovania smerom na Balkán. Takže príjemný dobrý deň všetkým. Ešte raz ďakujem organizátorom za pozvanie, teším sa na diskusiu a napriek tomu, že ženské pohlavie nebude menej zastúpené medzi speakerami, ak sa povie, tak minimálne v auditóriu je to vyrovnané, takže je to dobré. Čo sa týka Západného Balkánu, chcem povedať, že Slovenská republika konzistentne podporuje rozširovanie Európskej únie o štáty Západného Balkánu. A napríklad poviem vám, že včera bol na návšteve oficiálnej Slovenskej republiky minister zahraničných vecí Čiernej Hory a mal som s ním aj niektorí poslanci zahraničného výboru, asi 45-minútové rokovanie, ku ktorému sa potom dostanem. Čo sa týka toho vývoja na Západnom Balkáne, viete, tie 90. roky priniesli jednak vojenský konflikt, také tie etnické spory sa preniesli a vyústili do vojny.
Potom v 90. rokoch sme tu mali dokonca vlnu migrácie a s tým spojené, že na naše územie do strednej Európy prišiel aj organizovaný zločin. Postupne sa všetko začalo nejakým spôsobom tak normalizovať, ale najväčší problém ja vidím častokrát v tom, že štáty západného Balkánu si hádžu polená pod nohy vzájomne, miesto toho, aby sa podporovali a berú to ako takú súťaž, kto skôr si z toho koláča odrizne a kto skôr vstúpi do Európskej únie. Navyše Slovenská republika patrí medzi priateľov západného Balkánu. S touto iniciatívou prišlo Rakúsko a pridali sa k tomu viaceré štáty, vrátane Slovenska. No a čo sa týka Európskej únie ako také, samozrejme každá, poviem to taká, veľmoc má svoje geopolitické záujmy, politické záujmy a ekonomické záujmy. A našou úlohou je byť dominantným hráčom v priestore západného Balkánu, čo sa nám podľa mňa aj darí. Dávame tam aj najviac finančných prostriedkov. Na druhej strane asi nemáme celkom dobré informácie, ako je to s Čínou, s Tureckom, pretože my sme transparentní v tomto a Čína, Turecko zase nehovoria častokrát otvorene o tom, že aké finančné prostriedky tam dávajú, pôžičky a podobné. Spojené štáty sú zaujímavé v súčasnosti s tým, že majú taký pragmatický prístup. Oni svoje záujmy teraz majú v iných častiach sveta. A zaujímavé je, že som zachytil informáciu, že už ani neexistuje taký ten odbor západo-strednej zrušili odbor pre západný Balkán a založili alebo pričlenili tieto štáty k západo-strednej Európe, to znamená aj k nám, Českej republike, Poľsku a ďalším štátom. Ale samozrejme majú aj oni svoje záujmy. Myslím si, že na 80% sa zhodujú aj so záujmami Európskej únie. Ďakujem, k tomu ešte prejdeme, k tým konkrétnym veciam. Pán Bilčík, súhlasíte s tým, čo bolo povedané? A ja tam vlastne doplním to, lebo teraz sme videli také nedávne aktivity Európskej únie, napríklad, čo sa týka napríklad toho plánu na rozvoj pre západný Balkán, tam bolo myslím cca 6 miliard v grantoch na 2024 až 2027, myslím, že to je na roky, ktoré je ale podmienené nejakými reformami. Vieme vlastne cez túto jednu aktivitu ako keby popísať to, čo Európska únia robí dlhodobo v regióne, že sa to snaží vlastne cez peniaze nejakým spôsobom motivovať tie krajiny, alebo sú tam aj nejaké iné kroky, ktorými sa snaží podporovať rozširovanie. Ďakujem vám pekne a príjemné predpoludne. Ďakujem ešte raz za pozvanie a chcem vám zagratulovať Juraj, Igor, ale celému týmu naozaj za to, že táto konferencia je tu opäť a držím jej veľmi palce a myslím, že ten záujem o tú tému aj o tú konferenciu je dôkazom toho, že ste našli dieru na trhu a dúfam, že budete rásť, takže teším sa na ďalšie ročníky už teraz. K tej vašej otázke. S mnohými vecami súhlasím, viaceré veci by som doplnil. A nadviažem potom aj na tú druhú časť vašej otázky, čo vlastne tá Európska únia robí a ako tie finančné nástroje súvisia so strategickými cieľmi. V podstate Európska únia sa za posledných viac ako 20 rokov oficiálne aj prakticky snaží o to, aby západný Balkán a krajine západného Balkánu, čo mimochodom je taký v celku umelý konštrukt, my sme si ten názov vymysleli, že západný Balkán vychádza z toho obdobia dôsledkov občianskych vojen alebo sérii občianskych konfliktov a etnických konfliktov v tých 90. rokoch, aby sa tento priestor stal plnohodnotnou súčasťou Európskej únie. To je ten strategický cieľ, to znamená rozšírenie. A keď sa pozrieme na to, že ten prísľub sme dali krajinám západného Balkánu v podstate už v roku 2003 na samite v Solúne, čiže je to už 22 rokov, čo to v podstate máme nejakým spôsobom v tom priestore, no tak jednoducho nie sme veľmi úspešní, povedzme si to otvorene. Nie sme veľmi úspešní. Jediná krajina, ktorá vstúpila do Európskej únie, Chorvátsko v 2013 roku, Chorváti dnes sú už aj v eurozóne a v Schengene, ale ten zvyšok toho geopolitického priestoru
je formálne na tej ceste do Európskej únie, ale prakticky to členstvo je nie otázka mesiacov, možno ani nie otázka roka, dvoch, ale zdá sa, že bude otázka dlhšieho obdobia. Takže ja súhlasím s pánom poslancom, že tie krajiny Západného Balkánu si často vzájomne skôr snažia konkurovať v mnohých veciach, než si pomáhať. Tá regionálna spolupráca nie úplne dobre funguje, ale myslím si, že tým väčším problémom v tomto celom je to, že Európska únia v tej politike rozšírenia zatiaľ nebola úspešná a hlavne nebola v nej jednoznačná a dôsledná. A samozrejme, že ten región je podstatne iný od tej strednej Európy, tej oblasti Pobaltia, kde sme vstúpali do Európskej únie ešte pred vyše 20 rokmi. A tým, že je poznačený tými vojnami, a treba povedať, že síce tie vojny dnes nie sú horúce, ale v hlavách mnohých ľudí, vrátane a politikov v tom regióne, tie vojny sú stále veľmi živé a sú podstatným nástrojom tej politiky v regióne. A v tomto to rozšírenie je oveľa náročnejšie. Ale myslím si, že sme spravili zo pár strategických chýb na strane Európskej únie. Tie strategické chyby, tá najväčšia strategická chyba z môjho pohľadu sa udiala na začiatku komisie Jeana-Clauda Junckera, ktorý v roku 2014 povedal, že žiadne rozšírenie sa neudeje počas môjho mandátu. A to bolo presne v čase, kedy mnohé tie krajiny na Západnom Balkáne vlastne naštartovali ten proces toho vyjednávania. Začali sa oficiálne rokovania v tom období so Srbskom, krátko predtým s Čiernou Horou. Bola snaha nejakým spôsobom posúvať ten dlhodobý problém v dnešnom Severnom Macedónsku s tými vzťahmi v regióne. A myslím si, že bola tu šanca naozaj niekam celý ten proces dostať. No a keď vy na začiatku toho mandátu poviete, že vlastne nič podstatné sa neudeje a za tých 5 rokov vy nebudete v Únii, tak je veľmi ťažké sa motivovať. Napriek tomu, že všetci hovoríme, že to nerobíte len preto, aby ste vstúpili do Únie, ale robíte to pre seba. Takže to si myslím, že to bola taká dlhodobá strategická chyba a dodnes sme sa z nej neboli úplne schopní spamätať. A s tým súvisí aj to, že ten región sme šťastí prenechali iným hráčom. Pán poslanec už spomínal Čínu napríklad, šťastie Rusko a ďalší. Chcem dostať ešte k tým regionálnym hráčom a čo sa tam vlastne deje, lebo ono je to v podstate už dnes, podľa mňa po roku 2022, tak je to v niektorých krajinách naozaj vidieť, že aj fyzicky, že sa tam naozaj súperia jednotlivé mocnosti. A mňa to zaujíma, lebo my sme hneď ako keby prešli k tomu celému rozširovaniu. Mňa tam zaujíma, že keď dneska má niekto že pochybnosti, že tu sme počuli, že navzájom si podkopávajú nohy. Tá mienka celkovo nie je úplne dobrá o tých jednotlivých krajinách, aj keď ten, kto navštívi tieto krajiny, tak často vidí, že sú to akože predsudky. Tak ale mňa zaujíma, že prečo by sme sa mali snažiť získať tieto krajiny? Že to je tá základná otázka, že nie je nám už vlastne, že dobre takto. Ja som teraz, myslím, videl, Demostat dával k tomuto prieskum, že ako vnímajú jednotliví občania v členských štátoch prijatie Srbska do Európskej únie. Tam to nevyzeralo ako keby moc dobre. Slovensko tam bolo nadpolovičná časť, ale napríklad tie dôležité krajiny ako Francúzi a Španieli, táto západná Európa, tam je to vždycky skôr skeptické. Tak mňa zaujíma, že ako ich vlastne presvedčiť, že áno, chceme Balkán a chceme ho tam čím skôr. Skvelá otázka. Žiadne rozšírenie nebolo jednoduché a voči každému rozšíreniu v minulosti bola silná opozícia v rámci Európskej únie, vrátane aj toho nášho mimochodom. A keby sme si pozreli verejnú mienku v časoch predtým, než my sme vstúpali do Európskej únie, tak tiež by sme videli rôzne čísla v rôznych krajinách a myslím si, že s tými číslami a s tou verejnou mienkou sa dá pracovať. Pokiaľ bude jasný cieľ, pokiaľ bude jasná stratégia, pokiaľ únia naozaj bude presvedčivá a presvedčená o tom, že to rozšírenie je niečo, čo chceme. Ja mám pocit, že my hovoríme o tom, že to rozšírenie chceme, ale nie všetci v Európskej únii sú s tým rovnako stotožnení. A tým pádom by ste sa pýtali na tie finančné nástroje. Ja si myslím, že tie finančné nástroje sú veľmi dôležité, ale oni budú účinné ešte viac práve vtedy, keď budú skutočne súčasťou takej širšej stratégie, že toto nie je len o tom, že teraz nalievam peniaze do nejakého regiónu, aby ten región bol relatívne stabilný,
ale nalievam ti peniaze tam preto, lebo je to investícia do nejakej spoločnej európskej budúcnosti. A myslím si, že v tomto nie všetci úplne majú podobné vnímanie, prečo vlastne takýmto spôsobom to robíme. Ja súhlasím s vami, že momentálne sme v situácii, kedy samotná Európska únia má množstvo svojich vlastných problémov, ktoré súvisia aj s ekonomickou situáciou, s takým tým končiacim ekonomickým modelom, na ktoré sme boli postavení na prelome tých tisícročí, ale takisto aj s obranou a bezpečnosťou. Ale o to viac by sme sa mali snažiť to rozšírenie posúvať ďalej. Ja som spomínal to Junckerovo vyjadrenie. Podľa mňa dnes sme to čiastočne prelomili tým, čo sa udialo na východ od nás, to znamená tou brutálnou a pokračujúcou ruskú agresiou voči Ukrajine, lebo tá opäť otvorila otázku rozširovania Európskej únie na novo. Máme nové kandidátske krajiny, Ukrajinu a Moldavsko. A myslím si, že toto je, a ja to hovorím našim balkánskym priateľom, veľká príležitosť pre posúvanie toho procesu na Západnom Balkáne. A vlastne tak, jak to rozšírenie stálo od roku 2014 zhruba do roku 2022, ono sa teraz výrazným spôsobom naštartovalo, posúva sa. Mnohé tie krajiny otvárajú tie rokovacie kapitoly, niektoré zatvárajú, vrátane spomínanej Čiernej Hory, ktorú spomínal pán poslanec. Ale iste sú tam rozdiely v tom regióne, to Srbsko je v niečom najkomplikovanejšie, pretože tá spoločnosť je tam rozdelená, ale zároveň treba povedať, že to Srbsko je aj zďaleka najväčšie. A v tom regióne, keď sa pozrieme v tom geopolitickom priestore, dnes polovica obyvateľstva sú vlastne etnickí Srbi. To znamená, my potrebujeme nájsť spôsob, ako vieme pracovať aj so Srbskom. A práve tie zmysluplné ekonomické príležitosti je jedna z tých ciest. Takže ja si myslím, že toto je proces, ktorý na konci dňa musí priniesť výsledky. A teraz je ten čas zo strany Európskej únie, aby povedala, že rozšírenie áno, lebo inak ten vplyv Číny bude rásť. Rusko dnes tam vedie už hybridnú vojnu a vedie ju tam dlhodobo. Sú tam ďalší hráči, ktorí tam prichádzajú s peniazmi, ako Turecko, ako Saudská Arábia. Jednoducho ten geopolitický priestor nebude európskym geopolitickým priestorom. Dnes tá európska budúcnosť nie je jediná možnosť pre krajiny v tomto regióne, o to ťažšie aj to rozšírenie, ale je to v našom bytostnom, bezpečnostnom geopolitickom záujme, pretože ten región je obkolesený Európskou úniou. Susedmi Západného Balkánu sú členské štáty Európskej únie, čiže to Rumunsko, Bulharsko z východu, Grécko z juhu, alebo Maďarsko zo severu, respektíve Chorvátsko, Slovinsko smerom zo západu. To znamená, ten geopolitický priestor je európsky priestor, akurát nie je súčasťou tých európskych štruktúr. A toto si myslím, že je v konečnom dôsledku veľké bezpečnostné riziko aj v situácii, v ktorej sme. Čiže pre mňa dnes ten hlavný argument, prečo by sme to mali robiť, je geopolitický, je bezpečnostný a súvisí aj so samotnou budúcnosťou Európskej únie. Nehovoriac o tom, že tie ekonomické príležitosti toho rozšírenia sú takisto veľké v čase, keď samotná Európska únia má ekonomické problémy. Pán Kerry, čo sa týka toho celkového rozširovania, tak ja som vlastne videl medializované, že vojna proti Ukrajine začala nejaké nové debaty aj v Európskej únii o rozširovaní a na začiatku to bolo tak, čo som sa rozprával aj s mojimi priateľmi na Balkáne, že vlastne zrazu sa tu všetci zaujímajú o rozširovanie, keď to má ísť smerom na východ a na nás sa tu kašľa a presne to je to, čo sme sa už bavili, že tam začal narastať ten skepticizmus k tomu rozširovaniu a aj ako keby ľudia, ktorí sami seba identifikujú v tom regióne ako, nazvieme to, že prozápadný alebo proeurópsky, tak už začínajú hovoriť, že no dobre, tak sa začneme otáčať na iných hráčov, že nemusí to byť nutne Rusko, ale je to napríklad, že tá Čína je tam veľmi aktívna. Mňa zaujíma, že z tých vašich napríklad aj stretnutí s európskymi partnermi, či tam tiež vidíte nejaké také, že momentum, nejaké nové, že začíname sa znova baviť o to rozširovanie, či vlastne vidíte aj reálne, alebo to viem, že aj minulý rok na Globseku sa riešilo, čiernohorský prezident tam mal debatu s pánom, so srbským prezidentom a tam sa bavili o rozširovaní a tam myslím, že Čierna Hora povedala až 2028, že by chceli ísť. Tak či vlastne vidíte toto reálne a ktoré krajiny sú z vášho pohľadu možno najbližšie k tomu, aby sa dostali do Európskej únie? Ďakujem a teraz budem rád, keď nebudeme len tak vo všeobecnosti a pôjdeme aj konkrétne. Nadväžem najskôr na slova môjho spoludiskutujúceho. Veľmi správne poznamenal v tom prvom stupe rok 2003, stretnutie v Solúni, kedy bolo povedané, že sa všetko zintenzívni, ale súhlasím s tým, že ubehlo viac ako 20 rokov a výsledok je
takmer nulový. A nie je to vina len bývalého šéfa Európskej komisie Junckera. Viacerí politici, či už Európskej únie alebo aj členských štátov, sa tvárili tak, že nemáme záujem o rozširovanie Európskej únii. A to naozaj u mnohých štátoch, kde bola veľká chuť a veľká dynamika na to, aby urobili potrebné kroky na vstup do Európskej únii, tak ich to skôr zabrzdilo a odradilo. Ja osobne si myslím, a budem veľmi otvorený, že taká Čierna hora mala by už dávno byť súčasťou Európskej únie. A poviem aj prečo. Jednak je to malý štát, jednak urobila mnohé reformy, jednak prijala spoločnú meno euro a v tej integrácii by som povedal, že zašla najďalej. A navyše, keby bola súčasť Európskej únii, aj tí ostatní hráči na západného Balkánu by videli, že je to reálne. To sú není len nejaké plané sľuby, ale naozaj tá Čierna hora ukazuje, že aj my sa môžeme stať a možno, že by sa boli snažili ešte viacej. Keď sme pri Čiernej hore, stále si myslím, že je najlepšie pripravená na vstup do Európskej únii. Má otvorených všetkých 33 kapitol, 7 má úplne uzavretých, ďalšie chce uzavrieť v krátkej dobe. Tá ambícia 2028 majú aj taký slogan, že 28 do roku 2028. Ťažko mi povedať, že v tejto dynamickej dobe, že či je to reálne, ale samozrejme, že ja jej držím palce na tom a hlavne preto, aby ukázala všetkým ostatným, že nie sú to len sľuby ostatných členov Európskej únie o rozširovaní a že je to konkrétne. Veľmi milo ma napríklad prekvapilo Albánsko, ktoré urobilo veľmi veľké kroky a pozitívne k tomu a naopak sú štáty, ktoré stagnujú a idú smerom dozadu. Mám na mysli najmä Bosnu a Hercegovinu a Severné Macedónsko. Severné Macedónsko je naozaj v zložitej situácii, veď oni napríklad urobili referendum, aby zmenili oficiálny názov štátu, pretože to vadilo Grékom. Urobili to a povedzme si to otvorene, že aj dnes to niektorí politici v Macedónsku zneužívajú na nejaký ten vnútropolitický boj, ale v tomto som zase sklamaný z postoja Bulharska. Bulhári absolútne negujú, aby Severní Macedónci boli súčasťou Európskej únie. Súhlasím, že sú na to samozrejme aj tá domáca politická scéna, tie kroky k tomu pridávajú, ale naozaj Bulhári pri každej príležitosti podkopávajú Severným Macedóncom nohy. V Bosne je veľmi zložitá politická situácia. A ako posledný štát som si nechal Srbsko. Nebudem sa tajiť, že k Srbsku mám taký najpozitívnejší vzťah, ale myslím si, že aj drvivá väčšina Slovákov spomedzi štátov Západného Balkánu, jednak sme si blízki jazykov a tak ďalej. A teraz poviem, že prečo je dôležité, aby boli tieto štáty Západného Balkánu, lebo bez toho tá idea Európskej únie sa nenaplní, keď štáty Západného Balkánu nebudú súčasťou Európskej únie. A súhlasím, čo povedal kolega, je to hlavne z bezpečnostných dôvodov. Vieme, kde vznikla napríklad Prvá svetová vojna, vieme o 90. rokoch, ako tam vypukli občianska vojna z rôznych národnostných problémov a tak ďalej. Takže to nechceme, aby sa opakovalo. A samozrejme, koniec koncov aj ďalší argument, to je vyrovnávanie tých regionálnych rozdielov. Čo sa týka Srbska, viete, mne to príde tak, že Európska komisia, Európsky parlament, ale aj viacerí poprední lídri členských štátov Európskej únie akoby nechápali Srbsko. Veď nie je možné, že niektorí poslanci a politici v Nemecku povedia, že Srbsko môže byť súčasťou Európskej únie, keď vstúpi do NATO. To je absolútne nepochopenie reálií, pretože v tom Srbsku je stále to, že Severoatlantická aliancia bombardovala bývalú Jugosláviu a Belehrad bez mandátu Bezpečnostnej rady OSN, pripomínam, a ja to stále uvádzam ako príklad hrubého porušenia medzinárodného práva. Alebo nútia Srbov, aby uznali Kosovo. No to je ich DNA, nemôžu uznať Kosovo. Poďme k tomuto, lebo to je vlastne jedna z podmienok vstupu Srbska do Európskej únie a tam je, že normalizácia vzťahov s Kosovom
Mňa zaujíma, že čo to vlastne znamená, že v realite. Normalizácia vzťahov je jedna vec. My Kosovo neuznáme a som na to hrdý, ale ako, prečo by sme mali pociťovať nejaké nepriateľstvo voči nim? Je to politická oblasť, ekonomická oblasť a tak ďalej. Ale ak chcú nútiť Srbov k tomu, aby uznali Kosovo, tak zabudneme na to, že Srbi budú mať záujem vstúpiť do Európskej únie. To sú jednoducho pre nich principiálne body. Srbsko samozrejme, že aj v súčasnosti má svoje problémy, povedzme si, ktorý štát ich nemá. My v Európskej únie máme hlavne ekonomické problémy. O protestoch hovoriť nebudem, ale myslím si, že aj Srbsko pred pár rokmi bolo oveľa také dynamickejšie a malo takú väčšiu chuť vstúpiť do Európskej únie. A keď sa stretávam s politikmi Srbska alebo s veľvyslancom, tak hovoria, že je tu tá skepsa, že dávajú mi príklad, ako keby ste nás vy, členské štáty Európskej únie, pustili na chodbu a tam nás nechávate čakať niekoľko rokov a my ďalej nemôžeme ísť. A nevidíme nejaké reálne možnosti ukončenia týchto prístupových rokovaní a vstup do Európskej únie. Takže myslím si, že teraz asi so mnou nebude kolega súhlasiť, ale Európsky parlament a vo všeobecnosti aj lídri hlavne tých pôvodných členských štátov Európskej únie sú voči Srbsku 10-násobne kritickejší ako oproti niektorým iným štátom. To je môj názor. Dobre, rovno to môžeme poprosiť. Ja to doplním otázkou, lebo ja som bol teraz na jar na Budapešť Balkans Forum, kde sa vlastne diskutovalo o tomto, aj ministri tam boli z balkánskych štátov a oni hovorili, že vlastne teraz vzniká ako keby taký nový medziformát, nazvime to v tých diskusiách, medziformát, ktorý má ako keby že pripraviť oficiálna tá linka zo strany Európskej únie je, že má to lepšie pripraviť štáty a lepšie ich integrovať a rýchlejšie ich integrovať do Európskej únie. Zároveň ale v balkánskych štátoch, ktoré nie sú súčasťou Európskej únie, je skepsa, že to má byť ako keby nejaká náhrada za členstvo. Tak ja sa vlastne chcem opýtať, že či ten Európsky parlament a Európska únia, že rozumie tomu Srbsku, lebo sme sa bavili, že polovica regiónu sú vlastne etnickí Srbi, tak to Srbsko je mimoriadne kľúčové pre dianie v ostatných krajinách. A potom, že či je toto vlastne nejaká možnosť, ktorá by vedela ten integračný proces zrýchliť, alebo je to znova iba nejaká že politická nálepka niečomu, aby sme ich držali mimo. Skvelé otázky a skvelá debata. Európsky parlament, to je viac ako 700 europoslankyň a europoslancov. Myslím si, že sú tam kolegyne a kolegovia, ktorí rozumejú aj Západnému Balkánu, aj Srbsku. A sú tam mnohí, pre ktorých toto nie je kľúčová téma. Samotná Európska komisia mimochodom už dlhšiu dobu odporúča a odporúčala vo svojich správach, aby sa rokovania aj s Belehradom, napriek tým problémom, ktoré sú v Srbsku, posunuli. To znamená, Európska komisia, myslím si, že si spravila tú domácu úlohu a dnes sa nebavíme o kapitolách, ale sú tzv. Tie klastre, čiže súbor kapitol a napríklad ten klaster číslo 3, o ktorom sa dlho hovorí, je to taká technická vec, ale vlastne je to niekoľko kapitol. To je niečo, čo Európska komisia už odporúča, aby členské štáty dali tomu zelenú. Na to, aby dali tomu zelenú, potrebujete súhlas 27 členských štátov. A myslím si, že tu by sme mali mať veľmi otvorenú debatu o tom, ako ten proces posúvať. Pretože my sa nebavíme o tom, že dávame niekomu zelenú pre vstup do Európskej únie. Dáme zelenú len na to, aby sme sa bavili o konkrétnych veciach, ktoré by sme mali nejakým spôsobom posúvať a dávame tej krajine nejaké úlohy, ktoré súvisia s tým cieľom stať sa členskou krajinou Európskej únie. Ja si myslím, že my dnes potrebujeme rozmýšľať o tom rozšírení inak, ako sme rozmýšľali pred 25-30 rokmi. Keby som mal tú príležitosť a mal tú moc, tak ja by som tie krajiny Západného Balkánu zajtra zobral do Európskej únie všetky. Pretože si myslím, že vytvárať tam nejaké ďalšie vnútorne deliace línie nebude dobré. Čiže potrebujeme rozmýšľať o tom, ako pracovať s tým celkom. A myslím si, že pracovať s tým celkom v rámci Európskej únie alebo s oveľa pevnejšími väzbami s Európskou úniou bude účinnejšie ako pracovať s tým celkom, keď ten samotný celok úplne neverí v to, že sa stane súčasťou Európskej únie.
Ja som spomínal na schvál toho Jean-Claude Junckera, lebo si myslím, že ono to začalo takú tú éru relatívne takej cynickej politiky, možno neúplne verejnej, ale za zatvorenými dverami zo strany mnohých ľudí na Západnom Balkáne, a toto sa netýka len Srbska, kedy mnohí aj samotní politici úplne neveria, že má zmysel vsádzať na tú európsku kartu. Ja len spomeniem opäť to Severné Macedónsko, ktoré si zmenilo názov tej krajiny v referende. Pamätám si, Zoran Zaev, vtedajší premiér, za to veľmi bojoval a jeho ľudia. A dnes už nikto si na Zaeva nespomenie a tí Severní Macedónci sa nikam nepohli. To znamená, tá bilateralizácia tých problémov, to, že rozšírenie nie je vecou únie, ale naozaj tam vstupujú do toho veľmi silné záujmy niekoľkých štátov a často negatívne. Pán poslanec spomínal Bulharsko, samozrejme Grécko, to znamená tí susedia, Chorváti sú ďalšou krajinou, ktorí majú aj veľký záujem, ale aj rôzne pohľady na to, ako by sa to rozšírenie malo hýbať. A to, čo my potrebujeme, je dnes centrálna sila na to, aby sa to celé posúvalo. Rýchle poznámky k Srbsku. Srbsko má také isté podmienky pre vstup do Európskej únie ako všetci ostatní. Ale tá debata s tým Srbskom, ale povedzme aj s tým Severným Macedónskom, priniesla niečo do tej diskusie, čo je problémom pre celý ten proces. Mnohí, aj politickí hráči, neveria, že ten proces je založený na férových princípoch. To je najväčší problém. A teraz sa môžem baviť, že jednoducho spravíte A, dostanete B. Zmením názov krajiny, naozaj sa niekam posuniem. No neposuniem sa. Hej. A vidia to. Príjmem nejaký zákon, posuniem sa niekam. No neposuniem sa, lebo ešte chcem, aby ste prijali 3 ďalšie zákony. A toto je niečo, čo keď ten proces sa naťahuje 20 rokov, tak toto je to, čo ten proces najviac poznačí. Preto si myslím, že my dnes potrebujeme radikálne inak rozmýšľať o tom rozšírení. Potrebujeme oveľa viac otvárať tie dvere na tie rokovania. A samozrejme, tie krajiny musia splniť tie základné kritériá na to, aby sa dostali do tej dnešnej Európskej únie, aby mohli sedieť s nami za jedným stolom. To neznamená, že zajtra budú súčasťou Schengenu, že zajtra budú súčasťou eurozóny, že zajtra budú súčasťou všetkých tých výhod, ktoré plynú z členstva, pokiaľ ste v tej únii 20 a viac rokov. Napokon aj my sme to zažili. Existuje plnohodnotné a plnoprávne členstvo na papieri, ale to reálne členstvo sa dosahuje častokrát až 10 ročia po vstupe do Európskej únie. A to si treba povedať na rovinu. Ale geopoliticky, bezpečnostne a aj ekonomicky si myslím, že toto by bolo veľkým plusom. Srbsko má v zásade 3 podstatné podmienky na to, aby sa dostalo do Európskej únie. Jednou z nich sú reformy. A tam treba povedať, že áno, je tam stagnácia. Aj keď niektoré veci sa pohli za ostatné roky, ústavné zmeny, nejaké právne zmeny, ale v tých kľúčových veciach je to boj. Druhá vec je, a toto si myslím, že je niečo, čo poznačilo výrazným spôsobom to vnímanie Srbska v rámci Európskej únie, je harmonizácia zahraničnej a bezpečnostnej politiky. Tam vlastne Srbsko je v pozícii, kedy tá harmonizácia dneska takmer na 50% tam neexistuje, to znamená s postojom Európskej únie. A súvisí to so špecifickými vzťahmi, ktoré Srbsko má s inými štátmi, ako je Rusko, ako je Čína. A súvisí to aj s tým, že Srbsko dnes je, by som povedal, jediným dedičom v regióne takej tej juhoslovanskej politiky, pre ktorú bolo charakteristické to, že jednoducho bola súčasťou tej skupiny nezúčastnených. Toto je veľmi silný reflex tej srbskej zahraničnej služby a zahraničnej politike. Myslím si, že trošku by sme mali toto vnímať, keď sa o tom bavíme. Ale hlavne Srbi sa neprihlásili oficiálne k sankciám, ktoré Európska únia prijala z očí voči Rusku. Na druhej strane Srbi dnes prakticky a materiálne a vojensky robia asi najviac, nie že asi, ale určite najviac z toho regiónu Západného Balkánu pre Ukrajinu, pretože na to majú kapacity. A myslím si, že tí, ktorých sa to týka, o tom vedia veľmi dobre. A treba sa opäť pozrieť na to, že ako a akým spôsobom vieme s tým Srbskom prakticky pracovať tak, aby sme ho posúvali smerom k nám, bližšie k nám. Pretože je to najväčší hráč v regióne a my keď integrujeme aj všetkých tých ostatných, to ešte neznamená, že ten región bude fungovať hladko. Práve naopak, myslím si, že deliace línie nebudú nápomocné. Takže to je druhá vec. A tretia vec, spomínali ste Kosovo. Tá podmienka je veľmi jasná.
normalizácia vzťahov. Čo to znamená? Niekto si povie, že to znamená uznanie, niekto si povie, a toto je to, čo vlastne aj v tej oficiálnej dokumente, je to základná dohoda medzi Prištinou a Belehradom o tých vzťahoch, ako budú fungovať do budúcnosti. A ja dnes poviem veľmi otvorene, a vnímal som to veľmi intenzívne ako aj stály spravodajca v Európarlamente pre Srbsko, vnímam to aj dnes. Ten dialog mnohé veci posunul, také praktické veci. My sme mali, bola dráma, že jednoducho či uznajú Srbi ešpezetky, ktoré bude vydávať Priština, či si navzájom uznajú občianske preukazy. Dnes treba povedať, že to de facto uznanie tam je cez občianske preukazy, cez jednoducho mnohé iné veci, ale ten dialog dnes neexistuje. No. A ten problém, a to len chcem povedať, je z môjho pohľadu minimálne rovnako veľký v Prištine, ako je v Belehrade. Dokonca sa dovolne tvrdiť, že dnes je väčší v Prištine ako v Belehrade. Od nástupu k moci Albina Kurtiho. Myslím si, že Albin Kurti dnes je možno najväčšou prekážkou k tomu, aby sme sa posúvali v tom dialogu, pretože ten dialog s tými predchádzajúcimi lídrami bol iný. Samozrejme, ten predchádzajúci kosovský líder skončil v Hágu. Čiže to je aj druhá vec, ktorú treba k tomu povedať. Takže tačí. Čiže ten geopolitický priestor je priestor, kde sa nerobí typická normálna politika, na ktorú sme my zvyknutí z tých európskych inštitúcií, ale ten geopolitický priestor je hlboko poznačený tými vojnami a vojenskými konfliktami a myslím si, že toto je niečo, na čo by sme mali brať viac ohľad, keď sa bavíme aj o tom, ako posúvať tie krajiny smerom k Európskej únii. Čiže nie podliezať latku, ale nastaviť to tak, aby sme jasne tým krajinám ukázali, my vás naozaj chceme, poďme sa baviť o tom, ako to dosiahnuť. Dobre, pán Kerry, ja ešte chcem tiež, vlastne ja som robil rozhovor s pánom Lajčákom, ktorý stál pri Ohridskej dohode, a čo bola myslím 23 rok, kedy sa presne toto dohodlo. Aj uznávanie vysokoškolských diplomov, aj ešpezetky tam boli a malo to vlastne uľahčiť bežný život. A potom sa tu pozrieme, hej, vieme aj Banska, čo bolo, že vlastne ozbrojený útok, vlastne to bol srbských militantov. Na druhej strane 2% účasť v lokálnych voľbách na severe Srbska a potom sa s silou pretláčajú neetnickí Srbi, tak to tam tiež vzbudzuje spory. Tá Kurtiho politika, Kosovo sa zaviazalo už veľmi dlho k tomu, aby tam spravilo vlastne tú zájednicu srbských občín, čo má byť vlastne nejaký ako keby región v rámci Kosova, ktorý si má nejakým spôsobom sami ovládať Srbi žijúci na Kosove. No a toto vlastne Kosovo nerobí. Ja mám pocit, že to Srbsko spravilo možno, že viac v tom, k čomu sa, no nie, že podpísalo, tam často veľa tých vecí je také, že sa ani nepodpíšu, že sa iba dohodnú. Takže Srbsko v tomto ako keby pokročilo viac. A moja otázka je k tomuto, a to myslím, že na pána Kerryho, že čo vlastne Slovensko chce robiť, a to iba veľmi stručnosti, lebo ešte chceme aj k tým Američanom niečo, čo vlastne Slovensko chce robiť s Kosovom, a tam vieme napríklad, že ten styčný úrad, ktorý sme mali v Kosove, ktorý patril síce pod Belehrad, ale tiež nám to tam otváralo nejaké dvere, že čo Slovensko možno, že aj smerom k rozširovaniu, aj k tej normalizácii vzťahov chce robiť s Kosovom, keď tam vlastne nemáme teraz napríklad, že prítomnosť. Ak sa môžem ešte vrátiť a nadviazať trošku na pána kolegu Bilčíka. Myslím si, že veľký kus dobrej roboty na diplomatickej úrovni medzi Prištinou a Belehradom urobil náš veľmi skúsený diplomat Miroslav Lajčák. Je zaujímavé, že keď som sa rozprával so Srbmi alebo potom na druhej strane s nejakými kosovskými politikmi, tak obidvaja mali na ňu ťažké srdce. To znamená, že to robil asi objektívne a robil to dobre. Predseda vlády Kurti je človek, ktorý sníva o veľkom Albánsku. To znamená, že Kosovo by sa raz mohlo stať súčasťou Albánska. Pevne verím, že k tomu nedôjde. A teraz to nebudem hovoriť nejakého zase sentimentu, ktorý som tu priznal, že mi je bližšie Srbsko, ale naozaj si myslím, že predstavitelia Európskej únie, ale aj Spojených štátov amerických majú iný meter na Kosovčanov, ako majú na Srbov. A jednoducho to nie je fér, keď sa používajú dvojaké metre. No, poďme rovno k tým Američanom. Čo ale znamená, že americké záujmy? Príliš americké záujmy v tejto chvíli nezaujímajú. Nezaujímajú ma ani ruské, ani čínske, ani turecké, beriem ich na vedomie,
Ale bavme sa aj o európskych záujmoch. No a nie sú toto, ja sa chcem dostať k tým Američanom v tom, že napríklad keď bol zvolený opäť Trump, tak v tých jednotlivých štátoch boli dosť odlišné reakcie napríklad toho obyvateľstva, že niekde sa báli, niekde sa radovali, ale mňa zaujíma z pohľadu Európskej únie, že súčasná Trumpová administratíva, či je pre nás spojenec v regióne, je to rival v niektorých oblastiach, napríklad, že môžeme to pokojne rozdeliť, že bezpečnostne áno, sme spojenci, politicky sme rivali, ekonomicky. Ako vnímame vlastne my z pohľadu Európskej únie Američanov na Balkáne? Ja v tomto chápem prezidenta Trumpa, že jednoducho musí sa sústrediť teraz na Blízky východ, na Ukrajinu, obáva sa možno konfliktu Čína, Tajvan a preto pragmaticky to necháva na nás. Jednoducho ten západný Balkán je v Európe, pomaly sa tak začína správať aj v súvislosti s Ukrajinou, takže priznám sa, že beriem na vedomie, skôr ma vyrušujú iné veci, že jednoducho tu bolo prijaté vysoké clá pre Európsku úniu ako takú. Znamená to zlú správu trebárs pre výrobcov automobilov. Vieme o tom, že Slovensko je taká automobilová veľmoc, ale to samozrejme nepatrí na pôdu tejto konferencie. Ale ja som to povedal v úvode, jednoducho Spojené štáty jasne hovoria o tom, že toto nie je ich priorita. Z času na čas samozrejme majú nejaký záujem svoj, ktorý keď budú chcieť presadiť, nebudú na to potrebovať ani konzultácie s Európskou úniou a urobia to priamo. Dobre, pán Bilčík, Američania na Balkáne. Špeciálne asi to Kosovo je také, čo sa dosť spomína a možno aj Bosna, tam vieme, že napríklad bezpečnostne. Ja som rád, že sme sa dostali k tejto téme, lebo čokoľvek sme sa ako Európania snažili účinne a úspešne robiť na západnom Balkáne, ale v našom susedstve fungovalo v minulosti najmä a aj vďaka spolupráci a spoločným strategickým cieľom a nástrojom ruka v ruke s Washingtonom. Tieto časy sa skončili. Tieto časy sa naozaj skončili a platí to aj pre západný Balkán. A jednoducho myslím si, že tu si potrebujeme naliať čistého vína a povedať si, že to rozšírenie, ktoré sme slúbili tým západným Balkáncom, by bolo bývalo oveľa jednoduchšie v inej geopolitickej konštelácii, keď teda Washington a Brusel naozaj videli mnohé strategické spoločné záujmy aj v bezprostrednom európskom susedstve. Dnes to žiaľ už tak nie je. Nehovorím, že sa to otočilo o 180 stupňov, ale ten odklon je markantný. Jednoducho Spojené štáty dnes strategicky vyprázdnili ten západný Balkán. A ten západný Balkán vnímajú ako súčasť nejakej svojej širšej politiky voči Európe, to sa týka aj cieľ. Najvyššie clá pomaly v regióne západného Balkánu dostali Srby od Američanov a je to čisto kalkulácia, ktorá vychádza z tej formulácie o tom, aké sú tie deficity alebo obchodné deficity. Čiže tam si myslím, že toto je vyslovene súčasť nejakej širšej európskej stratégie. A tak ako v minulosti Spojené štáty povedzme aktívne podporovali ten proces rozšírenia Európskej únie, lebo v tom videli a išlo to nejakým spôsobom ruka v ruka aj s tou snahou rozšíriť Severoatlantickú alianciu. Lebo tam sme boli oveľa úspešnejší na Balkáne mimochodom. Čierna Hora vstúpila v 2017, Chorvátsko v 2013, Severné Macedónsko v 2020 roku, Albánci Chorváti a Albánci v 2009 dokonca vstúpili do Severoatlantickej aliancie. Čiže väčšina tých štátov sú v Severoatlantickej aliancii a dnes to rozšírenie Európskej únie nie je niečo, čo je súčasťou nejakej aktívnej politiky Spojených štátov tým, že vyprázdnili ten priestor aj s tými nástrojmi tej mäkkej sily a mäkkej diplomácie, ktorú tam mali. Takže ja som rád, že to spomínate, lebo to robí tú úlohu pre nás Európanov o to ťažšiu, ale myslím si, že o to viac potrebujeme do nej investovať a takisto ju zvládnuť. A teraz k tomu Kosovu. Jednou zo správ za posledný týždeň, dva je, že Spojené štáty americké v podstate zmrazili strategický dialog s Prištinou. Čiže to je ukážka aj, by som povedal, trošku meniacej sa politiky vo Washingtone, ale aj takého toho vyprázdňovania toho priestoru. Záujem Spojených štátov dnes na západnom Balkáne podľa mňa bude veľmi pragmatický a bude súvisieť možno s dvoma vecami. A
Jednou z nich je, akým spôsobom ten región vie pomôcť so širšími cieľmi americkej politiky, to znamená naplňať nejaké tie cieľe obchodnej politiky, ale povedzme aj naplňať tú širšiu snahu postaviť sa z očí voči Číne, ktorú dnes Spojené štáty vnímajú ako toho najväčšieho medzinárodného konkurenta, čiže pokiaľ budú vidieť nejakú pridanú hodnotu na Západnom Balkáne v tomto zápase, tak to bude plus. No a druhá rovina je čisto biznisová. Proste, kde vieme priniesť nejaké investície, kde vieme niečo postaviť, kde vieme mať z toho nejaký zisk. A toto už dnes je americká politika. A tam samozrejme ten najväčší trh jednoducho v tom regióne, aj najväčší priestor pre tie zahraničné investície napriek tým problémom, ktoré tam sú, predstavuje Srbsko. Široko ďaleko. Jednoducho väčšina tých zahraničných investícií aj za posledné roky smerovali do Srbska, keďže je to zďaleka najväčšia krajina v tom regióne. Takže nemyslím si, že to bude inak teraz, bude to ešte viditeľnejšie. A Spojené štáty americké v podstate dnes nejakým spôsobom neriešia priamo a dokonca ani nepriamo ten dialog medzi Belehradom a Prištinou. Čiže toto je opäť niečo, čo máme v rukách ako Európania. Tým, že v Prištine dnes nie je reálna vláda, pretože nevznikla po voľbách v Kosove, tak ten dialog de facto, ale aj prakticky stojí. Je to škoda, pretože si myslím, že opäť bola tu šanca tie veci výrazným spôsobom posunúť. Dnes mám pocit, že sa nikam nepohneme v dohľadnej dobe ani s tým záväzkom vytvoriť to spoločenstvo srbských samospráv, čo je ten kosovský záväzok, ktorý jednoducho je najviditeľnejší a Kosovo dlhodobo sa snaží ho neplniť. Zároveň mnohí tí Srbi odchádzajú z Kosova, dnes je Srbov oveľa menej v Kosove. A plus to prenikanie aj Prištiny do tej severnej časti toho Kosova rôznymi spôsobmi a z môjho pohľadu ďaleko za rámcom nejakého právneho štátu. A toto všetko znamená, že to napätie tam môže nejakým spôsobom rásť. Čiže ja nevidím v dohľadnej dobe riešenie tej situácie, vidím nejaký manažment a ten najlepší manažment vidím v tom, aby sme posúvali tieto krajiny bližšie k Európskej únii a robili to oveľa zásadnejším a radikálnejším spôsobom a v rámci toho sa snažili riešiť aj tú situáciu v tom samotnom regióne, aj medzi Prištinou a Belehradom. Krátka poznámka. Jasne. Krátka poznámka ku Kosovu. Vo februári tam prebehli parlamentné voľby a naozaj doteraz nemajú zostavenú vládu a je to preto, že myslím, že na 58 krát zvolili predsedu parlamentu až po zásahu ústavného súdu, ale ústava hovorí, že parlament musí mať navolených 5 podpredsedov. 4 navolili a 5., ktorý podľa ústavy má byť zástupca srbskej menšiny, navolený nie je. A práve preto ani nemôže prísť k zostaveniu vlády a naozaj je tam veľmi zlá situácia. Tak tam by sme sa ešte mohli baviť o tom, čo sa vlastne deje v Bosne a Hercegovine tento rok s Miloradom Dodikom, ale to už kvôli času, ja si myslím, že toto je také, že podnetné aj na ďalšie diskusie aj o tej Číne sa možno porozprávať aj o Bosne. Mňa zaujíma ešte, to je taká moja posledná otázka, potom dáme priestor vám, milí účastníci, účastníčky. Aká by mala byť pozícia Slovenska v tomto procese Európska únia, Balkán? Máme si to zaradiť viac do našej strategickej zahraničnej politiky, máme stať bokom, máme sa sústrediť iba na nejaké oblasti, máme byť možno my ten hlavný sprostredkovateľ, lebo to viem, že sa hovorilo, že Slovensko bolo dlho jednou z mála krajín, ktoré malo dobré vzťahy aj s Belehradom, aj so Záhrebom, ešte vlastne po vojne. Takže či vlastne toto nevyužiť aj pre nás, ako keby túto našu dobrú pozíciu v regióne, na to, aby sme si vedeli možno, že vybudovať väčšie meno v tej európskej politike. Pán Kéry. Ani sme nestáli, ani nestojíme bokom a veľmi aktívne sa podieláme či už na tej politickej úrovni, expertnej úrovni a koniec koncov svedčí o tom aj naša aktivita v tom neformálnom zoskupení priateľov Západného Balkánu. Myslím si, že na počet obyvateľov a rozlohu veľkosti ako Slovensko je, tak zohrávame pomerne veľmi významnú úlohu v tomto a pevne verím, že bez ohľadu na to, aké budú ďalšie vlády, že v tom budeme pokračovať. A posledná poznámka, myslel som, že to niekto povie, nepovedal to doteraz, takže poviem to ja. Myslím si, že
Európska únia momentálne zdynamizovala vzťahy o rozširovaní o štáty Západného Balkánu, hlavne kvôli pragmatizmu, pretože ako by sa tie štáty Západného Balkánu pozerali na to, keď zrazu v Európskej únii hovoria o tom, že Ukrajina, Moldavsko, ešte donedávna Gruzínsko, bolo by to veľmi neférové, keby sme chceli viacej a rýchlejšie získať do európskej rodiny Ukrajinu, Moldavsko alebo Gruzínsko. Gruzínci sa rozhodli na teraz zastaviť nejakú bližšiu spoluprácu, ale myslím si, že toto rozhodnutie bolo pragmatické, pretože potom by vyzlieklo Európsku úniu úplne do náha. Takže sme ten sprostredkovateľ, ten silný hráč. Napríklad ja tu vidím, že keď sa pozrieme, že počet napríklad že diplomatov, ktorých tam my máme, v porovnaní napríklad že s Maďari, čo robia v regióne, tak to je akože, že mi príde, že tam je vyšší potenciál akože robiť. Viete, my sme vo všeobecnosti podimenzovaní na našich zastupiteľských úradoch. My keď sme teda chceli otvárať niektoré nové zastupiteľské úrady, napríklad Alžírsko, Malajzia a ďalšie, tak boli sme nútení niečo zatvoriť. Zatvorili sme trebárs konzulát v Poľsku, v Petrohrade, ale aj Prištinu ste spomenuli, takže je to aj o financiách, ale súhlasím s vami, že v porovnaní len s našimi susednými štátmi, Česko, Poľsko, Maďarsko, Rakúsko, keď sa budeme porovnávať, sme na tom veľmi zle, aj čo sa týka budov, vybavenosti a hlavne poddimenzovanosti. Teraz som veľmi rád, že súčasné ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí venuje oveľa viacej pozornosti práve tej ekonomickej diplomácii, ekonomickým diplomatom, ale vždy je to bohužiaľ o peniazoch. Pán Milčík, tá moja otázka. Slovensko a jeho úloha v tom procese Európska únia, Balkán. Myslím si, že tá naša schopnosť vplyvať na európsku politiku na Balkáne bude o to silnejšia, o čo pevnejšie bude Slovensko ukotvené v európskej politike. Čiže toto si myslím, že je úplne kľúčová vec a pokiaľ my tu doma spochybňujeme naše miesto v tej európskej politike, tak náš vplyv na tie strategické procesy z nášho pohľadu bude menší. Takže myslím si, že máme tu veľa domácich úloh, ktoré si potrebujeme spraviť. Súhlasím s tým, že Slovensko za tie roky bolo vnímané a bolo veľmi prítomné, hlavne diplomaticky. Súhlasím aj s tým, že v tom regióne Západného Balkánu, kde tá politika je v niečom oveľa ešte klanovejšia ako inde, tak to Slovensko malo vždy ten imič toho relatívne nezainteresovaného hráča. To znamená, tá dôvera voči Slovensku a Slovákom na tom diplomatickom a politickom poli bola vždy rádovo niekde inde ako dôvera niektorým iným hráčom z iných krajín, kde povedzme to vnímanie bolo poznačené konfliktmi z minulosti alebo nejakými strategickými záujmami v regióne. To bola vždy naša veľká výhoda. O to viac poviem, že dnes mám pocit, že tá naša zahraničná politika voči krajinám Západného Balkánu, a tu budem trochu oponovať pánovi predsedovi, je nekoncepčná. Jednu z vecí, ktoré ja považujem za veľký úspech tejto súčasnej vašej vlády na Západnom Balkáne je, že opäť sa vracajú vojaci zo Slovenska do Kosova. Myslím si, že to je veľmi dôležité práve v tomto čase. A na druhej strane mi v tomto nedáva absolútne žiaden zmysel, že my rušíme styčný úrad v Prištine. Pretože ten styčný úrad bol zdrojom obrovského množstva informácií. Sám som ich využíval veľmi hojne, keď som pôsobil v Európarlamente a venoval sa tomuto regiónu. A myslím si, že pokiaľ máme takýto kontingent na území Kosova, je náležité mať tam aj diplomatické zastúpenie, ktoré tam bolo na úrovni toho styčného radu. Je škoda, že teda toto tam nie je. Takže myslím si, že potrebujeme uvažovať o tej politike viac koncepčne a viac európsky a potom budeme úspešní. A čo sa týka tých ekonomických príležitostí, absolútne počiarkujem, v tomto aj z nášho regiónu sú ďaleko pred nami nielen Maďari, ktorí ste spomínali, ale napríklad aj Česi. Oveľa úspešnejší. Čiže Rakúšania takisto dlhodobo a historicky. Myslím si, že v tomto naozaj sa máme čo učiť od našich partnerov v regióne, pretože tá naša diplomatická prítomnosť nikdy nešla v ruke aj s väčšou ekonomickou prítomnosťou. Áno, obchodné väzby sú silné, ale vďaka hlavne tomu, že Slovensko stále je tým Detroitom Európy, uvidíme dokedy ešte,
ale nad rámec toho z hľadiska nejakých investičných možností a nejaké stratégie kapitálového prieniku zo strany Slovenska a investorov na Slovensku, tak tam sme hlboko a dlhodobo poddimenzovaní a to bol problém každej doterajšej vlády. Máme približne 10 minút, takže tak asi 3 otázky typujem. Kto by mal záujem, stačí zdvihnúť ruku a podáme mikrofón, ktorý tu vidím. Ja sa volám Konstantín Davťan, ja by som sa chcel spýtať, či zmrazenie strategickú diaľku medzi Prištinou a Belehradom je strategickou chybou USA v regióne. Ďakujem. Medzi Prištinou a Washingtonom je strategickou chybou USA. Ďakujem. Ja by som si želal, aby Spojené štáty boli v regióne oveľa viac prítomné. A uvidíme, že ako dlho to bude trvať a čo je vlastne za tým, pretože je to čerstvá správa. Ale myslím si, že aj schopnosť Európanov a Európy mať podstatný vplyv na to, čo sa deje v regióne, bude o to väčšia, o čo aktívnejšie tam budú Spojené štáty. Čiže naozaj toto je nová realita a ja dúfam, že nebude trvať dlho. V zahraničnej politike je veľmi dôležitý dialóg aj pri obrusovaní hrán a dokonca aj pri vojenských konfliktoch, pokiaľ nebudete komunikovať a sedieť za jedným stolom aj s niekým, kto treba porušuje medzinárodné právo, alebo máte iný názor, tak bez dialógu sa nedozviete niečo viacej a nepohnete sa. Takže ja som zástanca dialógu v každom smere. Moje meno je Petra Častvena. Ja sa chcem opýtať, že či si myslíte, že keby Európska únia podnikla niečo ohľadom netransparentnosti a neférovosti volieb v Srbsku, že či by sa potom Srbsko vlastne priblížilo aj bližšie k tej demokracii a samým tým aj bližšie k Európskej únii. Ďakujem. Viete mi, Európania a Američania takisto by sme chceli meniť celý svet na náš obraz. A vidíme, že to nevedie k ničomu dobrému. Mohli by sme otvoriť polemiku. Ja súhlasím s tým, že v Egypte, keď vládol Mubarak, alebo v Líbii, keď bol Kadáfi, alebo v Sýrii donedávna, keď bol Bašar al-Assad, že to sú neni demokratickí politici toho nášho európskeho typu. Ale na druhej strane my musíme nejakým spôsobom rešpektovať, že v niektorých častiach sveta sú iné zvyklosti a kultúry. Čo je lepšie? Mať na čele štátu diktátora, neviem nič o extrémistoch, o moslimskom bratstve alebo podobné, alebo snažiť sa tam mať európsku demokraciu európskeho typu a krajiny sú rozvrátené. Takže pravda bude asi niekde uprostred. A čo sa týka toho Srbska, opäť zopakujem, čo som povedal. Na Srbsko má Európska únia iný meter ako na ostatných štátov. Sú trestaní za to, že sa nechcú v niektorých veciach podvoliť, ale opakujem, ak niektorí politici si myslia, že cesta Srbska do Európskej únie je tým, že sa stane súčasťou Severoatlantickej aliancie, alebo že uzná Kosovo, tak sa mýlia. Ak budeme Srbov do tohto nútiť, tí prestanú mať záujem o vstup do Európskej únie. Ja nesúhlasím s tým, že v Srbsku je nesloboda. Sú tam protesty, tie sú aj v iných štátoch, aj vo Francúzsku, aj na Slovensku, aj v Nemecku, koniec koncov aj v Spojených štátoch amerických, ale to, že niekde sú protesty, to nie je známka toho, že či je niekde sloboda alebo nesloboda. Ja protest rešpektujem. Na rozdiel od predchádzajúcich vlád, ktoré vládli na Slovensku, táto vláda na demonstrantov neposiela ani vodné delá, ani policajtov s gumenými projektilmi. Takže osobne si nemyslím, že Srbsko sa bude pozerať podľa toho, aká Európska únia, koľko kritiky zaznie a že sa tam zmení politika. Politika sa zmení slobodnými demokratickými voľbami, nech občania v Srbsku rozhodnú. Tá otázka je podľa mňa
výborná a myslím si, že bude priestor o nej diskutovať aj v tom konkrétnom paneli, ktorý sa bude venovať tým samotným protestom. Stav demokracie v Srbsku nie je dobrý. A myslím si, že to vedia všetci v Európe a vedia to aj všetci v Srbsku. Na druhej strane ten stav demokracie v Srbsku sa nejakým zásadným spôsobom neodlišuje od podobných problémov v iných krajinách regiónu Západného Balkánu. Treba povedať takisto. A myslím si, že to, čo dnes Srbsko potrebuje, je hlavne vnútornú silu a vnútornú schopnosť vysporiadať sa s tými problémami. Ja som dlhodobo, ešte keď som bol aj aktívny v európskej politike, tvrdil, že jednu z vecí, ktorú Srbsko potrebuje, je oveľa silnejšia, prítomnejšia, aktívnejšia a jednotnejšia opozícia. To ja som pociťoval ako obrovský problém aj v čase, keď Európska únia 4 roky sprostredkovala medzistranický dialog v Srbsku. Boli sme toho súčasťou aj s nebojím Eduardom Kukanom, aj s dnešnou ministerkou zahraničných vecí v Slovensku Staňou Fajon, Knutom Fleckensteinom, neskôr s Maťažom Nemcom, ktorý je dnes europoslancom. A myslím si, že Európska únia hodnotí tú situáciu v Srbsku veľmi jasne, veľmi presne, keď si prečítate správy Európskej komisie aj Európskeho parlamentu. Zároveň treba mať aj realistické očakávania. Tú situáciu v Srbsku zmenia jedine obyvatelia a občania Srbska samotní. A Európska únia je ľahký terč, stáva sa to opakovane a myslím si, že časť tej kritiky je náležitá, časť tej kritiky jednoducho ide nad rámec toho, čo sme schopní robiť. Tá európska voľba je nakoniec voľbou občanov a občianok a Srbsko je dnes rozdelenou krajinou, rozpoltenou krajinou, mimochodom aj to študentské hnutie, ktoré je v uliciach, je veľmi rôznorodé, s rôznymi pohľadmi a názormi na samotnú európsku budúcnosť Srbska. To treba povedať takisto otvorene. Iní študenti boli v uliciach, keď sa oslavoval Vidovdan. Iní študenti boli v uliciach, keď sa tie protesty v lete zradikalizovali vo Valieve alebo aj na iných miestach. Iní študenti boli v uliciach, keď tam boli masy pokojne demonstrujúcich ľudí. Čiže ja si myslím, že potrebujeme mať poctivú debatu o tom, čo sa deje v Srbsku. Ja tam nevidím jednoduché ani ľahké riešenie. Ja hovorím to aj priateľom na tej politickej scéne na obidvoch stranách. Myslím si, že šancou pre zlepšenie srbskej demokracie bola situácia v voľbách 2023 roku, kedy takmer štvrtina parlamentu bola obsadená opozičnými silami. Zo situácie, keď v podstate žiadna opozícia nebola dlhodobo v parlamente, pretože aj opakované voľby bojkotovala. Ja som toto považoval za veľkú príležitosť a aj šancu posunúť to niekam. Dnes treba povedať, že tá opozícia je opäť roztrieštená, rozdrobená. Nie je jasné, akým spôsobom bude spolupracovať s tými študentmi, kto vlastne tí študenti sú a kto ich vedie. Čiže ja sa na to pozerám ako na proces, ktorý je súčasťou nejakého vývoja v tej demokratizácii Srbska. Ja Srbom a ľuďom v Srbsku držím veľmi palce, aby našli pokojný spôsob, ako sa pohnúť s tým ďalej. A myslím si, že je všetkým jasné, že na tej európskej ceste sa Srbsko bude posúvať výrazne aj vďaka nejakým zmenám, ktoré povedú k tomu, že ten demokratický základ tam bude čoraz pevnejší. Ale opäť, nerobil by som z tej situácie v Srbsku a zo Srbska nejakého exemplárneho strašiaka, respektíve niečo, čo je výnimočné. Ja keď sa pozriem dneska na protesty vo Francúzsku, tak jednoducho tie protesty sú v mnohom veľmi podobné a tie strety, ktoré vidíme v tých uliciach, takisto sú veľmi podobné. Takže majme o tomto aj férovú debatu a hovorím to aj ako človek, ktorý si myslí, viete, na tom Balkáne, keď chcete niečo dosiahnuť, a v Srbsku zvlášť, potrebujete mať dôveru, potrebujete mať vzťahy, potrebujete mať
istú aj verejnú komunikáciu, o to viac sa dosahujú veci potom jednoducho za zatvorenými dverami. Takže tá politika na tom Balkáne skutočne sa robí hlboko pod tým kobercom tu a niekedy také tie veľmi jasné, jednoznačné vyhlásenia nepomáhajú nikomu a ani stavu tej demokracie. Takže nemyslím si, že Európska únia robí niečo, čo by nejakým spôsobom bránilo tej demokracii v Európskej únii a nemyslím si, že Európska únia je súčasťou biznisu posudzovania tých volieb nad rámec toho, čo robí dnes a tých volebných podmienok. Ale veľmi jasne povedala Európska únia, proste máte problém s volebnými podmienkami. Potrebujete zmeniť niektoré zákony, potrebujete zmeniť niektoré procesy, čo sa týka, povedzme, registra voličov a tak ďalej. A toto všetko sú veci, ktoré jednoducho sa musia udiať a musia sa udiať v rámci inštitúcií. To je dôležité. Volám sa Angelina Kovalčuk a moja otázka je, či budú môcť Balkány sa integrovať do Európy, keď niektoré krajiny v tomto regióne sú ovplyvnené Ruskom. Ďakujem. Musia sa integrovať do Európy, práve preto. Ja na to poviem asi to, že každá veľmoc vrátane Ruskej federácie má svoje záujmy politické alebo ekonomické, rovnako ich má Čína, rovnako ich majú Spojené štáty, rovnako ich máme my v Európskej únii a myslím si, že bez ohľadu na to, či vplyv v nejakom štáte je väčší alebo menší zo strany Ruskej federácie. Toto nie je priorita naša, aby sme sa na to pozerali a jednoducho ako Slovensko sme pripravení pomôcť štátom Západného Balkánu. My sme pre nich vlastne, môžeme byť príklad toho, ako sa dá integrovať a my im vieme povedať, v čom môžu urobiť aj nejaké chyby, aby sa im vyhli, lebo my sme tie chyby urobili. A navyše ten náš príbeh malej krajiny v strednej Európe je podľa mňa pre nich pozitívnym príkladom. Napríklad včera pri tom stretnutí s ministrom zahraničných vecí Čiernej Hory Ibrahimovičom spomenul pán minister to, že si veľmi vážia, že dvaja Slováci boli pri zrode znovu získania štátnosti, ktorú získali v referende v roku 2006, ak sa nemýlim, a spomenuli meno Miroslava Lajčáka, ktorý bol poverený od Európskej únii, a spomenuli ďalšieho významného politika, pána Lipku, diplomata pána Lipku, ktorý bol predsedom referendovej komisii. Práve v referendum sa Čierna Hora otrhla od Srbska a získala nezávislosť. Takže týmto odkazom Slovenska a našich diplomatov na Balkáne mi dovolte ukončiť tento náš prvý panel. Je to iba z časových dôvodov, inak by sme sa mohli rozprávať o týchto témach celý deň. Ďakujem veľmi pekne našim hosťom, pán Kerry. Ďakujem pekne za pozornosť. A rovnako ďakujem pánovi Bilčíkovi. Ďakujem.